Pokračujeme v našom rokovaní bodom číslo 7. Návrh na schválenie úveru na financovanie rozvojových programov. Pani inžinierka Liberková. Vážený pán primátor, vážené mestské zastupiteľstvo, predkladám návrh na schválenie úveru na financovanie investičných akcií v roku 2013. Je tu návrh na schválenie úveru vo výške 500 000 eur, s ktorým sme uvažovali už pri schváľovaní rozpočtu na tento rok. Z tohto úveru by boli vyfinancované investičné akcie tak, ako je to rozvedené v materiále, a toto je prevzaté z rozpočtu, ktorý bol schválený na rok 2013. Momentálne úverová angažovanosť mesta je vo výške 29,02. Je to k dnešnému dňu. Vrátanie úveru vo výške 500 000, angažovanosť bude predstavovať 32-45%. Návrh na schválenie úveru bol predmetom rokovania finančnej komisie v mesiaci marec. Táto odporúča zastupiteľstvu schváliť prijatie úveru a jeho zabezpečenie podľa návrhu, ktorý je predložený. Rovnako aj Mestská rada tento návrh prerokovala 17.4. odporúča prijať uznesenie podľa predloženého návrhu. Ďakujem. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Tento úver viac menej bol témou pri schváľovaní rozpočtu na tento rok, takže v závere minulého roku sme o ňom rozprávali, vieme, ako ho chceme použiť, taktiež bol prerokovaný v komisiách a v Mestskej rade. Ak sa nikto nehlasí do rozpravy, končím rozpravu a poprosím návrhovú komisiu o návrh na uznesenie. Návrh na uznesenie, mestské zastupiteľstvo. Poprosím, pripravte hlasovanie. Pán poslanec Čačko sa neskoro prihlásil. Berie na vedomie stanovisko hlavnej kontrolorky k prijaťu dlhodobého investičného úveru na financovanie investičných akcií vo výške 500 000 eur. Ďakujem. Poprosím o hlasovanie. Kto je za toto uznesenie? Za 18, proti dvaja. Proti nikto, zdržali sa dvaja. Toto uznesenie bolo schválené. Nech sa páči, návrhová komisia. V ďalšom mestské zastupiteľstvo schvaľuje prijatie dlhodobého investičného úveru na financovanie investičných akcií vo výške 500 000 eur na 20 rokov. Po druhé, schvaľuje zabezpečenie úveru, schvaľuje zabezpečenie úveru, schvaľuje ručenie bianko zmenku v prospech príslušného peňažného ústavu. Ďakujem. Poprosím o hlasovanie. Kto je za toto uznesenie? Za 15, proti nikto, zdržali sa 4. Toto uznesenie bolo schválené.